Vítajte blíženci pri ďalšom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa pozrieme na január 2026, na kompletnú mesačnú predikciu, čo vás čaká. Pozrieme sa na rôzne oblasti ako láska, kariéra, peniaze a podobne. Tak poďme sa pozrieť spolu, čo hovoria karty o láske, čo vás čaká. Tak, máme kartu pustovníka, takže január je skôr taký mesiac, čo sa lásky týka o tichu, sebareflexia, veľká vnútorná hĺbka, budete si chcieť možno, že oddychnúť od hľadania partnera, keď ste nezadaní. Zameriete sa skôr na taký váš vlastný pokoj, nie na romantiku, nie na nejaké rande, ale samozrejme to je možno, že sa ozve niekto z minulosti a vy nebudete nadšení, tak to vnímam, že nebude to pozitívne prekvapenie, ale je to aj taká pauza od drámy, že mám pocit, že tak sa chcete navrátiť k sebe, nechcete sa tak hrnúť do rýchlych vecí, chcete tak byť v pokoji, v tom tichu. Ale ak ste vo vzťahu, mám pocit, že ten vzťah bude pokojný, bude tam možno, že menšia vzdialenosť, lebo sa budete chcieť teda sústrediť na seba, ale mám pocit, že budete mať aj potrebu si robiť veci sami, alebo budete mať potrebu, aby ste mali viacej času pre seba v januári. Samozrejme, partner si to nemusí zle vysvetliť, ak to jasne vykomunikujete. Takže zase veľmi dôležitá vec je komunikácia v januári, komunikácia vo vzťahu. Určite sa rozprávate o vašich pocitoch, o tom, ako isté situácie možno vnímate. Takže celkovo táto karta, čo sa lásky týka, liečenie nejakých vzorcov, introspekcia, možno nejaký emočný detox, by som povedala. Poďme sa pozrieť na kariéru. No, dve mince, také v práci, také žonglujete ako keby dve veci naraz v kariére, ale stále to držíte, stále to pevne držíte. Môže ísť, že možno pracujete na dvoch projektoch naraz, máte dve povinnosti, môže ísť o nejaké dve rôzne energie. A mám pocit, že január bude veľmi rýchly mesiac, energetický, možno, že aj trocha chaotický, nebudem vám klamať, budete musieť veľmi rýchlo prehadzovať priority, čo je pre vás dôležité, čo pre vás dôležité nie je, lebo budem ako úprimná, toto je veľmi zvládnutelná energia, vy to zvládnete, máte na to, aby ste to udržali, aby ste to zvládli, ale môže sa tam stať niečo také, že budete mať nejaký deadline, budete musieť rýchlo niečo odovzdať, nejaký projekt, ktorý vás ale posunie, určite to vás posunie niekam ďalej, nejaký multitasking, zvládanie viacero úloh naraz, budete trocha unavení v kariére a možno, že vám bude chýbať taký, budete sa snažiť vybalancovať tú prácu, osobný život a budete občas možno, že strácať takú rovnováhu a ten balans, takže určite je veľmi potrebné v januári, aby ste si našli systém, aby ste si išli aby ste teda veci robili efektívnejšie, by som povedala. Takže určite balans. Poďme sa pozrieť na financie. Rytier mečov. No, rytier mečov je taká veľmi zaujímavá karta, čo sa týka financií, ktorá určuje, že peniaze sú rýchle. Áno. Veľmi rýchlo prichádzajú, veľmi rýchlo odchádzajú, takže môže prísť nejaká veľmi rýchla platba, rýchly zisk. Niečo predáte veľmi rýchlo, ale aj rýchlo budete musieť niečo nutne zaplatiť, takže je tu samozrejme veľká dynamika a táto energia toho rytiera je, že vás to núti konať hneď. V tejto chvíli veľmi rýchla energia. A v podstate aj tento rytier meču je taká energia, ktorá je jedna z najrýchlejších v celom tarote, by som povedala. Takže je to také, že niečo impulzívne rozhodnutia, takže určite si dávajte, čo sa týka peniazov, veľký pozor na náhle nákupy, možno, že dostanete nejaký náhly nápad do niečo investovať, možno, že budete musieť rýchlo niečo zaplatiť bez odkladania, alebo to bude nejaké rýchle rozhodnutie o financiách, možno, že budete aj cítiť nejaký menší stres. Ale mám pocit, že vám aj prídu rýchlo nejaké riešenia. Určite, ako som hovorila, že aj rýchlo prídu, aj rýchlo odídu. Rýchle riešenia, keď budete musieť niečo zaplatiť, alebo možno niekde aj minúť tie peniaze. Poďme sa pozrieť na mentálnu energiu. 5 mečov, mentálna energia, no v hlave, alebo no, ako to povedať, no v hlave budete mať možno nejaký konflikt, áno. Budete pociťovať stres. Pocit možno, že aj bojujete sami so sebou, môže to znamenať, že budete analyzovať situácie, ktoré sa stali v minulosti. Môžete cítiť, že si neustále musíte obhajovať ten svoj názor pred ľuďmi, alebo celkovo táto energia je skôr taká, že cítite vnútorný tlak
ako keby taká konfrontačná energia, by som to povedala. Takže určite je veľmi dôležité ustúpiť z nejakých tých, ako by som to povedala, tých bitiek, ktoré nie sú potrebné. Takže môže to byť, že v januári budete mať nejaké menšie hádky alebo nebudete súhlasiť s niekým. Príliš veľa myšlienok, možno, že pocit, že musíte mať v kuse pravdu, alebo môžete mať aj pocit, že musíte nejaký konflikt ukončiť definitívne, že to už nestojí váš čas a ani energiu. Poďme sa pozrieť na sociálny život kamarátov, známych a celkovo ľudí okolo vás, ako to bude. 6 minút je to veľmi pekná energia, by som povedala, vydávate niečo, oni vám dávajú niečo naspäť, rovnováha, férovosť, výmena, niekto vám môže pomôcť, vy môžete niekomu pomôcť, takže všetko to sociálne bude veľmi praktické, keďže tieto mince aj hovoria o praktických veciach, takže veľmi praktické, žiadna komplikácia, veľmi príjemné, takže čo môžete v podstate zažiť v januári, čo sa týka nejakého sociálneho života. Budete mať pocit, že máte stabilné priateľstva, nejaké stretnutie, ktoré vám niečo dá, ako môže to byť doslova, že niečo dostanete, alebo emocionálne vám niekto niečo dá, nejaká férová komunikácia, pomoc, výmena služieb, darčeky, niečo takéto vnímam, čo sa týka kamarátov sociálneho života. Poďme sa pozrieť na osobný rast. 3 mince. Osobný rast, január, spolupráca, učenie sa, zdokonalovať niečo, čo už robíte, môžete začať nejaký nový projekt s niekým, môžete sa naučiť niečo praktické, môžete niečo praktické zažiť, čo vám prinesie veľmi dobré výsledky. Je to mesiac rastu a posúvanie sa vpred, alebo je to hlavne vďaka tomu, že budete mať disciplínu, že budete pracovať na sebe. Takže určite táto karta môže značiť, že v januári budete mať pomalý, ale stabilný progres, lebo máte tu zo 6 kariet 3 mince. Mince sú veľmi pomalá energia, ale stabilná. Takže stabilný progres, budete si budovať reputáciu, nejaké praktické učenie sa niečoho, nejaký kurz, nové zručnosti, možno, že budete aj spolupracovať s nejakými 2 ďalšími ľuďmi. Aj to môže byť v nejakých vašich projektoch alebo v nejakých veciach, na ktorých momentálne pracujete. Takže určite osobný rast, učenie, spolupráca, pomalý, ale predsa len stabilný rast vás čaká. Tak mám pocit, že január bude celkom zaujímavý, nebude to zlý mesiac, možno, že budete tak skôr introvertnejšie naladení, neviem, či sa tak povie. Multitasking v práci, ale zvládnete to, rýchle rozhodnutie, dynamické zmeny, možno, že mentálne nejaký konflikt, potreba ustúpiť, ale férová pomoc, stabilné vzťahy. Tak moji drahí blíženci, mám pocit, že to bolo všetko, čo vám tarotové karty chceli odkázať. Pokiaľ sa vám video páčilo, prosím, zanechajte na mojom kanáli odber a ak by ste mali záujem o osobný výklad, tak odkaz je dole v popise pod videom, kde si môžete zarezervovať osobný výklad. Tak ďakujem vám za vypočutie a prajem vám všetko dobré do nového roku, aj aby sa vám aj v januári, aj celý rok darilo. Tak ďakujem a dovidenia.